Možno neveríte, ale fakt je to tak. Pepsi-Cola kedysi naozaj mala 6. najväčšie námorníctvo na svete. Ponorky, bojové lode a nejaké tankery. A ten príbeh za tým z tejto našej knihy exkluzívne pre vás vyťahnutý, no hotový hollywoodsky trhák. Tešíte sa? Vidíš, a vraj marketing je nuda. Bolo to dávno, ešte v roku 1959, počas studenej vojny, kedy by si Amici spolu so Sovietmi najradšej kudlu do chrbta takto vrazili, ale navonok sa tvarili, že akí veľkí kamoši to sú. Hej, čau bráško, jak sa máš? Senka, za 500. V rámci naoko snahy o spoluprácu sa teda obe krajiny dohodli, že zorganizujú výstavy, nech miestni obyvatelia spoznajú kultúru tých druhých. No a presne preto v júli v Moskve otvorili American National Exhibition, na ktorej Američania poctivo marketersky, tak fejkovo, ako to len svet reklamy dokáže, ukazovali, ako vyzerá život v krajine neobmedzených možností. Vzácne umenie, luxusná móda, drahé autá, moderná domácnosť budúcnosti s namakanými elektrospotrebičmi. Naviac všetkým sovietom tvrdili, že to, čo tam videli, si mohol kúpiť každý bežný Američan. No proste kapitalizmus, baby! Za 6 týždňov tam došli 3 milióny ľudí pozrieť, veľké halo okolo toho bolo. Také veľké, že to podujatie prišli otvoriť vtedajší americký viceprezident Richard Nixon a samotný ruský líder Nikita Chruščov. A presne vtedy a tam sa odohrala aj tá slávna kuchynská debata, čo vlastne znamenalo, že Nixon s Chruščovom sa v kuse doberali, že ktorý režim je lepší. Aj keď chcel byť Nixon ako dobre vychovaný hostiteľ slušný a Chruščova pochváliť, že there are some instances where you may be ahead of us. For example, in the development of the thrust of your rockets for the investigation of outer space. There may be some instances, for example, color television, where we're ahead of you. Tak Chruščov mu hneď kontroval, že but in order for both of us for both of us to benefit A k tomu dodal, že no my когда вас обгоним на разъезде, мы вам приветствие такое любезное скажем. Akokoľvek sa ten Nixon snažil, bolo to akoby hasil oheň benzínom. Práve toto bola životná príležitosť Donalda Kendalla, šéfa medzinárodnej divízie Pepsi, ktorá mala na tej výstave tiež svoj vlastný stánok. Kendall bol dlhoročný kamarát Nixona, takže toľko to vysvetlenie, prečo tam bola Pepsi a nie Coca-Cola. Ešte večer pred otvorením spolu sedeli a Donald mu vravel, že hey Rich, je pre mňa fakt very important, aby sa Nikita tej Pepsi napil. All right, brother? Kendall na to doslova stavil svoju kariéru, pretože ho jeho nadriedení presviečali o zbytočnosti, že snaha dostať Pepsi do komunistickej krajiny je mrhanie časom a peniazmi. A komu tým prospiejete, co? V druhej strane? No a teda keď Kendall videl, ako Nixon hasí tým benzínom a Chruščov je čoraz nepríjemnejší, nadišiel ten jeho vysnívaný moment, moment, kedy Američan ponúkol Rusa kelínkom tmavého bublinkového sladkého nápoja, nech sám ochutná ovocie kapitalizmu, niečo, čo ešte nikdy predtým nemal. Tak prešpekulovaný marketér Donald Ball tak premyslené to mal, že v stánku ponúkal nie jeden, ale hneď dva typy Pepsi-Coli. Jeden bol vyrobený z americkej vody a ten druhý zo sovietskej. Dávam aj hádanku a jeden pokus máte, aby ste uhadli. Ktorú verziu ponúkol Chruščovovi? Ten keď sa napil, tak len zahlasil, že naša voda je o mnoho lepšia, vážený. A aj táto majnovka je celkom osviežujúca. Nalejte mi ešte jeden. A nalejte aj tu pre všetkých mojich súdruhov. 6 pohárikov vraj nakoniec Nikita vypil. No len sa pozrite, ako sa Donald usmieval, aký šťastný bol. Budú prémie, juhuhu! Presne tento moment hneď zväčšnili aj čakajúci fotografi a presne tak vznikla, hádam, tá najslavnejšia fotka v histórii spoločnosti. Žiadna reklama za hocikoľko peňazí jej nemohla priniesť toľko pozornosti, ako tento okamih všetky médiá v obidvoch krajinách o ňom hovorili. Donalda Kendalla to vlastne katapultovalo na pozíciu riaditeľa celej spoločnosti, ktorým ostal dlhých 21 rokov až do svojho dôchodku. Takže práve preto je tak veľmi dôležité, aby ste si systematicky budovali sieť kontaktov, dobrých vzťahov, pomáhali ostatným okolo seba. Nielen, že budete mať do seba lepší pocit, budete žiť v krajšom, harmonickejšom prostredí, ono sa vám to fakt oplatí aj biznisovo.
To máte prvú veľkú inšpiráciu dnešného videa, Donald by vám to isto potvrdil. Nakoniec však trvalo ďalších 12 rokov, kým sa Pepsi za železnú oponu konečne dostala. Bol tam totiž to jeden zásadný háčik. Ako Sovieti zaplatia za tú Pepsi? Rubel mal totiž mimo Sovietskeho zväzu nulovú hodnotu. Nepripomne ti to niečo? A tak sa dohodli na starom dobrom barteri, teda výmene tovaru za tovar. Za každú fľašku by Američanom zaplatili vo forme slávnej stoličnej vodky, ktorú Pepsi potom mohlo ďalej predávať ako exkluzívny importér. Pepsi otvorila u Sovietov vlastnú továreň, sám Brežnev to tam bol kuknúť. Pekné to tu máte. A stala sa vôbec prvým americkým produktom, ktorý sa tam predával. V časoch stále pokračujúcej studenej vojny neslychaná udalosť to bola. Pepsina bola okamžitým hitom, ľudia na ňu stáli v radoch. Prosím vás, ukážte tieto obrázky všetkým, ktorí sa budú sťažovať, ako sa to všetko len k horšiemu obracia a že oni by chceli naspäť tie staré zlaté časy. Choďte sa pekne do rady postaviť, dobre? Na mandarinky a na toaleťak. Ako roky plynuli, tak tí Sovieti mali na Pepsi stále väčšiu chuť. Do konca 80. rokov mala firma v krajine už 21 závodov a ďalších 26 plánovala otvoriť. K tomu predávala 1 miliardu drinkov každý jeden rok, ďaleko, ďaleko viac ako tí Američania dopytovali tú vodku. Naviac v zväze stále nebola dostupná Coca-Cola, lebo jednak to bol symbol západu, mali k nemu tí komunisti fakt odpor. Dejte to pryč! Mne sa z toho ďa mdlo. A jednak stále nezabúdajte na toho Kendala a jeho schopnosti budovať silné kamarátske kontakty na vysokých miestach. Ti vravím, že tie vzťahy sú v biznise fakt dôležité. A ešte, aby to viac okorenili, aby ešte viac predávali a za viac peňazí, tak Pepsi bola vôbec prvou západnou firmou, ktorá v krajine spustila televíznu kampaň. A v tom klipe nehral nik iný ako samotný Michael Jackson. To zase vidíte, že silnú značku by ste mali budovať vždy. A tiež vidíte, že aj reklamu budete potrebovať vždy, aj keby ste miliardu plechoviek ročne predávali, stále od vás budú chcieť šéfovci viac. Bolo teda jasné, že už tá slavná stoličná vodka nebola dostatočnou protihodnotou, museli teda nájsť niečo iné. A viete, čo to bolo? 17 starých ponoriek, 3 bojové lode a nejaké ropné tankery. To všetko v takej hodnote, že Pepsi mala razom 6. najväčšiu armádu na svete. Sice iba na papieri a na chvíľu, lebo rýchlo to buď prenajali, alebo predali do štvrtu na železo. A Donald Kendall si z bezpečnostného poradcu vtedajšieho prezidenta Busha robil žartíky, že moja firma odzbrojuje Rusov rýchlejšie než americká vláda. V našej knihe Neznáme príbehy úspešných značiek si okrem 50 ďalších zaujímavých príbehov prečítate, že s koncom Sovietskeho zväzu skončili aj zlaté časy Pepsi. Do ruských krajín postupne vstúpila Coca-Cola a síce prerábala peniaze, ináč oni ten svoj sirup vymenili za Lada automobily a pokazané ich potom opravovali a predávali v Európe, postupne sa pretlačila na pozíciu jednotky. Pepsi malo tiež tú nevýhodu, že si ju ľudia spájali s bývalým režimom. Vidíte? Dokonca ani 15-ročný náskok, znalosť značky, vybudovaná distribúcia a obrovská báza nakupujúcich neznamenajú, že zákazníci ostanú lojálni, veď si to sami pozrite. Aha, keby hneď zajtra prestal fungovať YouTube, alebo Facebook, alebo Instagram, alebo aj ten váš love brand, na ktorom tak poctivo každý deň pracujete, tak zákazníkom bude trvať presne 5,5 sekundy, aby si za vás kúpil niečo iné. Love brandy sú úplná blbosť.